Číňania sú národ, ktorý vymyslí a vyrobí všetko, aj to nedávno vymysleli testy, ktoré sa odoberajú z chulostivej časti tela. Nebol by to náš Dúče, keby v domácej liečbe zavretý netelefonoval s indickým výrobcom testov. Dokonca One Time s ním hovoril cudzou rečou. Zahraničné tlačové agentúry vydali správu, že Čína začína testovať pomocou testov, ktoré sa získavajú výtermi z análneho otvoru. Takže či ste náhodou neuvažovali nad takýmto spôsobom testovania? A viete, že áno. Všimnite si, ako Dúče pri slove test ožil z ťaby bájny vták Fénix. Zdárne mu sekundoval aj jeho Marek. Sruba 3 milióny z nás prišlo na nosobrane, kde sme sa museli povinne vysmrkať a odkašliať. Myslím si, že aj na zadkobrane príde sruba toľko čarovných delostrelcov.